Ahojte, dnes vám poviem niečo o základných matematických predstavách, alebo to môžete nájsť aj ako predmatematické predstavy a budeme sa baviť konkrétne o veku 5 až 6 rokov, teda o predškolákoch. Povieme si, čo všetko by teda malo dieťa z matematiky zvládnuť, kým nastúpi do školy. V tomto veku by dieťa malo zvládnuť už aj porovnávať predmety, či je tam viac, menej alebo rovnako. K tomu som vám vybrala túto hru, kde dieťa porovnáva drevené krúžky, ktoré si navlieka na takéto paličky, že na ktorej strane je viac, na ktorej menej, alebo či ich je tam rovnako. Používa k tomu takéto kartičky s otvoreným zobáčikom, zároveň sa teda učí používať tento znak, ktorý bude používať aj v škole. Ďalšia aktivita, ktorú som pre vás vybrala, učí dieťa prepájať množstvo s číslom. To znamená, že dieťa sa učí, že pod číslom 3 vždy nájdeme nejaké 3 predmety. V tejto hre si dieťa z takýchto puclíkov posklada čísla od 1 po 10, následne si spočíta, koľko je na tom obrázku zvieratiek a priradí mu číslo. Pomáhajú mu aj tieto farby. V tomto veku by dieťa malo zvládnuť triediť už podľa 3 kritérií, teda napríklad malý žltý trojuholník. Ja som vám k tomu vybrala túto aktivitu vtáčiky. Nachádzajú sa tam dve takéto kocky, dieťa tými kockami hodí a padne mu napríklad zelená a veľký alebo malý štvorec. Čiže musí si vybrať zelený veľký štvorec, pohľadá si zeleného veľkého vtáčika a vsadí ho takto na konárik. Takto postupne vyberá vlastne všetkých vtáčikov na tieto konáriky. Táto hra so žábkou a muchami učí deti logické sekvencie. To znamená, že na ten jazyk uložíme muchy v nejakom poradí. Dieťa má prísť na to, že aké je to poradie a zopakovať ho ďalej. Tej žabke sa dá vyskladať jazyk až z 3 takýchto dlhých paličiek, takže tú úroveň viete pekne zvyšovať. Posledná aktivita, ktorú som vám k tejto téme vybrala, je táto magnetická kniha. Veľa detí už v predškolskom veku zvláda jednoduché príklady a tu si ich pomocou čísel môže vyskladávať na magnetickú tabuľku. Všetky tieto aktivity sú pre deti v predškolskom veku veľmi dôležité, pretože vytvárajú základné matematické predstavy, na ktorých bude neskôr v škole na matematike stavať.